Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku HTML5 a kaskadovým štýlom CSS3 v prostredí Free Code Camp. Našou úlohou v tejto lekcii je premeniť obrázok na odkaz. To znamená, keď kliknem na mačku, sa mi mám otvoriť tá stránka s tými mačacími fotkami, prípadne mŕtvý link, ak použijeme hashtag. No a ako to bude fungovať, tak všimnime si, že keď prejdeme ukazovateľom myši nad odkaz, tak sa ten ukazovateľ zmení na takú ruku. Takže tá ruka by sa mala objaviť aj tu. Takže odkaz máme tu a máme dať dovnútra ten obrázok. Takže môžeme toto presunúť miesto tohto textu a malo by to byť. Ukazuje sa ruka. Premenili sme obrázok na odkaz. Máme vytvoriť neusporiadaný zoznam. Je to taký zoznam, pre ktorým nie sú čísla, ale nejaké značky. A ten zoznam sa vytvára pomocou značky UL, čo je z angličtiny skratka Unordered List. Prvky zoznamu sú uložené medzi tagmi li, a to je skratka od list item, prvok zoznamu. No a my máme vytvoriť ten zoznam s dvomi prvkami, s mliekom a s syrom. Máme odstrániť posledné dva elementy odstavcové. A ideme pridávať ten zoznam neusporiadaný. Takže UL a hneď si pridáme aj koncovú značku a máme teda dva prvky. Mlieko a syr. Vidíte tie dve bodky, čo som spomínal. Máme mať tri elementy. Dobre, tak pridáme tretí element. To, čo má mačka rada. No, má rada Node.js. Minulé úlohe sme mali neusporiadaný zoznam, teraz máme usporiadaný zoznam. Tá skratka je z týchto písmen OL. A my máme vytvoriť tri veci, ktoré mačky nenávidia v tom usporiadanom zozname. Na rozdiel od zoznamu, ktorý je neusporiadaný, teraz budú pred tým zoznamom čísla. Usporiadaný zoznam. A opäť mám mať tri prvky. Tam je to rovnaké ako pri neusporiadanom. Vidíme, že hneď sa objavila jednotka. Tak, čo nenávidia mačky? Nenávidia lenivosť. Vidia PHP, nenávidia
sečko. Máme vytvoriť textové pole. Input type text. Toto je neparová značka. To znamená, že nemáme značku input s tým lomitkom na začiatku, ako je to tu. No a tu môžeme do toho písať te textové pole. Do toho textového pola môžeme vložiť aj nejaký predvolený text. A ten predvolený text sa vkladá do atribútu placeholder. A jeho hodnotou má byť text URL adresa fotografie mačky. Ten text sa objaví takou sivou farbou a ako náhle tam začneme písať, tak sa zmaže tá predvolená hodnota. No a ak chceme ten text odoslať na server, tak to musíme vložiť do formulára. Formulár má značku for. Formulár. Tu je začiatok. A tu bude tá koncová značka. No a na akú adresu sa má ten formulár odoslať, to určuje atribút action. A máme nastaviť jeho hodnotu. Vzhľadovo sa na stránke zatiaľ nič nezmenilo, ale ak by sme mali pripravený skript na tejto stránke, tak tam by sa s tým údajom, ktorý zadáme do toho textového pola, ďalej pracovalo. No a aby sme mohli ten text odoslať, potrebujeme pridať tlačidlo, ktorého typ je submit odošli, s nejakým textom na tom tlačidku. Takže máme pridať tlačidlo submit a text bude submit. Má to byť v tom formulári, takže vo vnútri. Tlačidlo button. To má aj koncovú značku. To je to párová značka. Typ bude to odošli. Submit. A text mal byť submit. Na tom tlačidku.